vidí, Lucie. Jasné, čaute. Čau, ahoj. Ahoj. Čau, Lucia. Čaute. Čau. Idete vyskúšať môj nový koktejl? Nie, ideme sa porozprávať. Tak ale malý koktejl si môžeme dať. Jasné. No čo sa deje? Otco mi povedal, že sa stretávaš s mojim učiteľom, s Markom. Pal, zase. Čo? A predpokladám, že sa ti zdá nejaký podozrivý. No, on je podozrivý. Luci, mala by si o ňom niečo vedieť. Lea, ak myslíš na tie veci, čo sa udiali u vás doma, všetko mi povedal. A prosto, také veci sa dejú. Počkaj, čo sa udialo u vás doma? Také veci sa dejú? Cvik, Luci, čaute. Luci, si hviezda. Ďakujem ti veľmi pekne, už som sa zložil. Je to úplne super. Moment, jak zložil? Luca, to čo má znamenať? A ty čo sa staráš? Mužka bola taká zlatá, že ma ubytovala v komore, kým si nenájdem niečo iné. Wow, tak toto som už tuším niekde počula. Počkaj, akože v komore, v našej komore, tam, kde sme... Šíbe ti, prestaň, to nie je naša komora, komora proste. Lea, nechcela si sa náhodou porozprávať s Luciou v súkromí? Vieš čo, idem radšej za mamou, ktorá o moju pomoc stojí. Niektorým ľuďom proste nepomôžeš. Lea, on sa sem normálne nasačkoval. No, také veci sa proste dejú. Čau. Vybavené, čo ti ešte pomôžem? Dáš si kávu? A on môže kofeín? Piatok, ty si plnoletý? Máš školník, no tak. Dám si. Ďakujem.